No takže čo sa stalo s autom? Za jazdy, keď normálne idem, tak vyhodí kontrolku motora a auto zdochne proste. Akože kontrolky ostanú svietiť, všetko akože toto svieti, ale proste motor zhasne. No, takže išiel som rovno k mechanikovi, ktorý má počítač, vedel to napichnúť a zistil tam chybu túto. Tak dávaj odber hneď! Následne mi povedal, že pravdepodobne asi najlacnejšia verzia bude, že to môže byť filter, že je zanesený a tým pádom je nízky tlak v systéme paliva. Tak som kúpil nový filter, asi 22 € alebo 25 € ma stal. A vymenil som proste filter palivový. Následne som sa išiel voziť, auto prešlo, že 20-30 km išlo bez problémov a potom som sa raz previezol, išiel som na jednotke a auto zrazu zdochlo. Zase tá chyba. Myslel som si, že je to opravené, že filter to vyriešil, ale bohužiaľ to nevyriešil. Auto ani nechcelo naštartovať, točilo, ale proste na prázdno, nemalo naftu. Tak som odpojil baterku, plus aj mínus, znova som ju zapojil. Tým pádom som to nejak možno resetoval, alebo tak. A auto naštartoval. Tak som išiel, už som nevedel, že čo, mechanik nemal čas. Išiel som na ChatGPT, popísal som mu príznaky toho motora, tej chyby, poslal som mu fotku tej chyby a on mi následne povedal, že by to mohol byť snímač tlaku paliva na raili, alebo nejak takto nazval. Tak dávaj odber hneď! Uvidíme, že či ChatGPT mi opravil auto. Tak ChatGPT určil ako chybu tento snímač tlaku. Je to snímač tlaku palivového potrubia, ktorý sa nachádza podľa toho videa niekde tu, niekde tam dole. Ešte neviem kde. Musím rozmontovať baterku, toto sanie dať preč. Možno túto minule som menil pod saním, je filter palivový. Všetko to vyhádzať von. Tuto je nejaká krytka a podľa toho videa by to malo byť niekde tam dole. Takže idem to porozoberať a uvidíme, či sa ChatGPT nemýlil. Čo myslíte? Zanechajte mi v komentári, čo si myslíte, či to ChatGPT odhalil správne, alebo nie. Tak tu je ten... Zasvietíme si, vidíte ho dole? Tu je. Nevidno, čo nezaostríš, tam je. Musel som dať dole tuto dole z tohto EGR ventil tuto vytiahnuť. Ten sa mi samozrejme nedal. Musel som ho rozobrať. Tuto mám druhú časť vrchnú. Ale tak to už nejak vyčistím, lebo vidíte, aký je tu bordel v tom. Pozriem si do aké videá sa to čistí. Je druhá strana. Všetko som musel stadiaľ dať von. Samozrejme, čo držala tuto na EGR ventil táto spona, na to nemám také kliešte, tak som zobral tieto cvakacie a odsvakol som tento vrch. Takže teraz musím bežať do krupiny
a pozrieť, že či majú takú sponu, ale musí byť šroubovací. Vytiahneme teraz tento problémový kus. Prístup je tam ty kokos ako k peniazom. No. Tu ho máme, dúfam, že to bude naozaj ten robiť. No. Založíme nový, pôjdeme kúpiť tú sponu teraz ešte rýchlo, do 5. majú otvorené a pozakladám to naspäť a budeme skúšať a jazdiť, že či to ozaj funguje. Vyhadzovalo tam túto chybu, že je toto na chybe. No tak dobre, tak založíme nový. Tak dávaj odber hneď! Tak, ja už som aj vyčistil tento EGR ventil. Mal som na to taký sprej. Kde je? Kde som ho dal? Aha, tu je. Cleaner škrtiacich klapiek. Joj. Aj tu som to trocha počistil, ako sa dalo. Tuto som dal novú gumičku, túto čiernu. Je troška hrubšia ako tá, čo tam bola, ale snáď to nebude vadiť. Túto zelenú nemali. Takže iba jednu vyčistím. A tu je nová spona, šroubovacia. Žiadna cvakacia ani tak proste. Takže idem to ja tam dozadu založiť a ozvem sa s ďalším postupom. Ináč kúpil som takýto sprej na kontakty, lebo tam už dole môžete vidieť, že som založil ten senzor tlaku paliva. Toto je kontakt, tak, a tuto je na filtre kontakt, tu by mal byť ďalší na filter kontakt a proste idem to, trocha to prestriekam pre istotu, že ak by tam malo zlý kontakt alebo tak, no. Tak radšej to tam teraz dám a proste, no aby to tam bolo, aby pre istotu to malo dobrý kontakt. Dobre, takže ja som to už pozakladal. EGR ventil išiel celkom dobre. Ten airbox, ktorý je asi na vnútorný filter, alebo neviem, či do motora. Asi do motora je, hej, lebo ide tu do turba. Takže ten išiel troška horšie. Všetko som prešiel, čo sa dalo kontakt sprejom. Nezabudnite na takomto motore. Tu vzadu je pumpička. A tam musíte napumpovať, kým nebude tvrdá. No, takže ja som to už napumpoval. Takže ideme na to. Ideme to vyskúšať naštartovať. Dúfam, som nič nezabudol pozakladať. No ideme na to. Takže vyzerá, že funguje. Nesvieti ani kontrolka motora. Len trocha ako keby, či sa mi to zdá, že či tak ako keby tak chodí motor. Či to robí ten EGR ventil, myslíte? No neviem, budem na tom teraz jazdiť, takže uvidíme. Vonka nám začalo pršať, takže akurát som to stihol, ja som to dal len takto pod dielňu, tuto na kraj. Nechám ho bežať, vrčať auto, nech sa zohreje. Idem ja nachovať a pôjdem sa na tom previesť. Uvidíme, že čo, ako. Tak dávaj odber hneď! Toto auto používam na rozvoz
A proste naposledy mi to tak horšie vypadlo, to auto, asi 3-krát alebo 4-krát po sebe mi zdochlo, keď som bol v Trnave. Čiže som bol 180 km od domu s plným autom kuraciny a proste teraz, že čo? No, nakoniec naskočilo. Bál som sa ísť aj po diaľnici domov, že pridávať mu nejak extrémne alebo tak, že by mi to mohlo spraviť na diaľnici, že zrazu zhasne. To neviem, čo by som potom robil, takže je potrebné ho opraviť a vyskúšať. Treba ho ísť vyskúšať na dlhšiu trasu. No tak ako sa vozím, tak zatiaľ nič neukazuje. Jedine ABS-ko, ale to už svieti asi pol roka. Problém je spolujazdcové predné koleso tamto, že chýba snímač alebo niečo také a opravár ten nemá čas. Neviem, či si to zase budem ja opravovať alebo čo, no neviem. Je problém tu nájsť opravára, ktorý, keď mu poviem, že aj takto mi chodí volant, nie že volant, ale aj cítiť, že zanáša auto do strán a proste že tie nápravy nie sú bohvie ako dobre, už možno čapy alebo čapy riadenia alebo neviem, alebo závesenia kolies. A keď mu poviem, že minule som mal aj peniaze, prišiel som za ním, že opravte mi komplet celé nápravy, že všetky tie Sinen bloky, všetky čapy, všetko nech spraví na tých nápravách aj na prednej a na zadnej. Tak opravil jednu pružinu, že tá bola prasknutá, takže tak to je proste, že na čo to budeš opravovať, a na čo? No proste radšej dám do toho auta, ja neviem, 200-300 eur, možno 400 a budem mať tie nápravy ako nové. Samozrejme nebudú nové, lebo už to auto má kokos 18 rokov, 2008. Ale kúpil som ho za dobrú cenu, je to chladnička, vzadu vie chladiť, teda aj mraziť na minus 20. Ale ak je tu nejaký opravár, týmto všetkých vyzývam, ide auto. Ak je tu nejaký opravár, ktorý vie opravovať chladničky, mám taký s ňou problém, že proste ona sa aj zapne, aj funguje, aj chladí. Tak dávaj odber hneď. A vypne ju zrazu. Tu prístroj ukazuje, to vám potom môžem zvlásť natočiť. Prístroj ukazuje, že zadu fúkar fúka, že čerpadlo čerpadluje vpredu, či kompresor kompresuje. Fúkar fúka, ale v skutočnosti nefúka. Lebo tu za mňou môžete vidieť, že mám takú kontrolku, neviem, či ju vidno, takú žltú. Je to asi nejaká smerovka na vlečku. Tak som ju napojil priamo na ventilátor, aby som vedel, že keď fúka alebo nefúka, lebo dosť zle to počuť, hlavne pri vyšších rýchlostiach. Tak aby som vždy vedel, že či to chladí alebo nechladí. No a proste taký je problém, že proste ide, nejde, nejde a takto raz ide, potom iba zapína, vypína. Takže neviem si s tým dať rady, idem sa ešte trocha povoziť. Idem ešte na druhú stranu. Tu cez Senohrad prejdem a pôjdem smer na Krupinu. Trocha nech sa povozím, no už som teraz zašiel 10 km, teraz zase si trocha prejdem. Ale ak je tu nejaký opravár, ktorý by to vedel pozrieť, tú chladničku, dosť ma to trápi, že to nie dobre funguje. No. Keď som ho kúpil som ho za 2000 eur, ináč toto auto. A keď som ho kúpil, tak krásne všetko fungovalo. Len proste tedy tam bolo to, že som to kúpil z nejakého hotela. Križovatka. Kúpil som to z hotela, tam mi povedali auto po servise, neviem čo, všetko. Že krásne, akože auto fungovalo, chladnička chladila. Bol som rád, že môžem na dačom voziť mäso. Ale
Zaniesol som ho pre istotu, že servisákovi, tuto môjmu dvornému, že proste by sa mohol pozrieť na to auto, že olej vymeniť, lebo ja som im neveril proste, že filtre vzduchové do motora a olej a celkovo popozerať aj prevodovke olej. Tak olej, že taký čierny ešte nevidel. Hlavne, že auto po servise. Filter vzduchový mi vravel, že ten airbox, čo som vám natáčal, že bol zle zatvorený a že podfukoval do toho filtra, podfukoval z boku alebo proste cez medzeru, že nebol ani filter dobre založený. No tak proste, tak som ho dal takto opraviť. Ešte som chcel vtedy, čo som vám vravel, pomeniť aj všetky celú nápravu, nech je poriadna, lebo tiež tu chodím po laze a tak, aby to bolo všetko na poriadku, tak ako má byť. Nemám naftu, ináč je to 1.6 55 kW, ale ide to celkom dobre, aj keď je naložené plno. Aj teraz som tam mal DT-čky, lebo nemal som na čom inom ísť, tak bez problémov som aj s mesom, či kopec, či akože vládze toto auto pekne. No. Takže tak. Trocha ho povytáčam, len je mokro a ešte mám zimné gumy, ale chcem ho trocha aj do otáčiek dostať, ak by ten senzor povolil, a chcem sa iba tu po okolí voziť, že by ma vedeli aj odtiahnuť, ak náhodou, nechcem sa ísť do Zvolená alebo kade tady do Krupiny ujsť. Tak len tu po okolí sa budem voziť, že či to funguje. No. Takže taký je príbeh s týmto autom. A ten ChatGPT mi proste napadol, že proste skúsim to tam dať, lebo mechanik ten ani nevedel, ten mi radil filter, potom mi radil, že čo mi to radil, ani neviem, čo mi teraz povedal, že mám vymeniť. Tak som radšej išiel na ChatGPT a opýtal som sa, ale potom už keď ja som zabudol, že u mechanika som si fotil, zase ide auto, som si fotil u mechanika ten chybový kód, ja som na to zabudol, že ho mám. Ja som si ho nepamätal a potom keď som na to prišiel, že ho mám, tak som to už zadal aj do YouTube a tam pekne mi našlo komplet, že toto auto, alebo Peugeot, neviem. Ale ten Peugeot ináč vyzerá takisto ako Citroën Berlin. Aj bože, tak zle sa šoféruje s jednou rukou. Takže na YouTube pekne som zadal ten chybový kód a tam mi našlo videá, že originál, že aj auto ukázali, že presne malo tie isté príznaky, čo moje. A proste podľa toho som aj vidíte, že ChatGPT to hneď odhalil a potom som to aj ja si potvrdil na YouTube, keď som si už napozeral videá, že tiež majú ten istý problém ako ja. A že vymenili ten senzor. No. A tak senzor som kúpil najlacnejší, lebo nemám na drahší. Ten ma stál 32 €, tuším. Som ho kúpil. A zase ide auto. Musím dávať takto dole, lebo pre istotu nie, že pôjdu policajti alebo čo. Tak aby nevideli, že natáčam. Tak som kúpil za 30 €, horšie bol ten prístup k tomu, myslel som si, že je to z boku, nakoniec to bolo zo zadu motora. Ten tapacírung, čo je z vrchu, som tam ani nedával, tu sa otočíme. Dúfam, že tu sa bude dať otočiť, lebo sem vozia drevo. Tak, tu sa otočíme. Ináč takto ničia úrodné pôdy solárnymi farmami a chujovinami. Pobrali na to dotácie z
z Európskej únie a vystavali tu solárne farmy a aj tak elektrika není lacnejšia. Takže zatiaľ vyzerá, že ide to auto. No bolo by mu nejakú dlhšiu trasu, len zatiaľ sa chcem tu povoziť po okolí. A potom sa pôjdem previesť, ja neviem, do Zvolena, do Bystrice by bolo ísť najlepšie. Lebo ako vraj, no minule mi pekne išlo, zašiel som, že Nové Zánky, Nitra, prišiel som do Trnavy a keď som už vychádzal z Trnavy domov, tak 3-krát mi zdochlo. 3-krát za sebou zdochlo, mysleli sme si, že už tam ostaneme, že ideme odťahovku volať druhé auto, aby sme kuracinu preložili a ešte rozviezli zákazníkom. Takže tak, snad dlho nerozprávam, no už to má 10 minút plus video, ale tak kto chce si to pozrie, kto nie, nemusí a nikoho nenútim to pozerať. Je to len o tom, že ako mi poradil ten ChatGPT, že není to zlý sluha. Veľa rázy mi poradil, aj používam ho, často ho používam, keď dačo potrebujem, tak už nechodím ani na Google, ale chodím na ChatGPT a tam to proste vyhľada frajer. Ale minule som počul, že ChatGPT je dievča, takže neviem, či je to frajer, či frajerka. To je jedno. A dostaneme tuto do kopca, do otáči. Zase zákruta, nemôžem pridať poriadne. To by som musel hodiť trojku a ísť, ja neviem, na 4000 otáčik. A to nerad robím. Musím ísť natankovať dakedy. Euro 80 nafta. Písali ste mi, že na slov nafte, neviem, no čo budem chodiť kokos tanku, že mám ísť do Poľska. No čo pôjdem tankovať, ty kokos, 200 km do Poľska a natankujem plnú, prídem domov a budem mať pol. Či mám dať súdiť dozadu a 1000 litrov nafty chodiť do Poľska. A čo dám na cestu? A ešte čas k tomu, cesta, tak nakoniec zistím, že mohol som si aj tuto v Krupine natankovať o 10 centov drahšie. Samé autá chodia, neviem čo idú ľudia z roboty alebo čo doma neserú. Ale ne. Ľudia robte a ja robím furt. Teraz staviam dom plus farma moja, farma otcova, tam akože musím robiť, zarábať peniaze. U mňa kurence, krávy mám tiež svoje. Do toho stavať dom, do toho rodinu. No je to dosť také komplikované to všetko postíhať. Ale ja to mám tak v hlave, že ja proste si neidem za niečím, že bez hlavo, ale proste rodina je pre mňa prvorada. Tráviť čas so synom, s manželkou. A samozrejme nebudem celý deň doma sedieť, že by som bol iba s nimi a tak chodím do roboty k otcovi. Otcová farma je veľká. Ja som si spravil tú farmu Dolinsky, takú menšiu, mám 2 kravy. Predal som teraz 2 bíky a 2 som predal na mäso v decembri. Takže mi ostali 2 telné kravy, minulé ich bol doktor vyšetrovať. Jedna by sa mala teliť, že za tento mesiac alebo v apríli by sa mala teliť, už aj vemeno rastie. Celkom dosť, ináč každý deň chodím pozerať. Musím si tam kúpiť kameru, už som si vyhliadol kameru. Ja používam tú značku Tapo, TP-Link Tapo a teraz som si našiel nejakú takú drahšiu, že 70 €. Ale mne ide o to, že má 2 externé antény. Ja tam mám Wi-Fi cez SIM kartu, ale tú Wi-Fi mám vzdialenú, ja neviem, 20 metrov od toho, kde chcem dať tú kameru ku kravám. A píšu tam, že
mala by mať stabilný dosah Wi-Fi na 150 metrov, že má dve externé antény. No tak, ak by aj nemala 150 metrov, čo mohli rátať, ja neviem, v ideálnom prostredí, bez rušenia, bez všetkého, tak aby chytila mi proste na tých 20-30 metrov, čo tam mám, aby mi chytala ten signál, že by som nemusel prekladať ten Wi-Fi root. No dobre, tak vyzerá, že to funguje. Ak dačo, tak vám dám update, ale vyzerá, že to ChatGPT odhalil, lebo predtým som mal problémy takto zájsť. No. Aké autá sú, tu zase budú kúkať, čo zase Dávid točí. Zase Dávid točí, srandičky si robia každý z Dávida. Tak. Týmto chcem poďakovať za zhliadnutie videa. Zdá sa, že ChatGPT odhalil príčinu. Následne som si aj potvrdil tým YouTubeom. Auto vyzerá, že funguje. Treba ešte dlhšiu trasu, ale na to teraz nemám čas, aby som sa išiel previesť aj 100 km niekde a zase naspäť. Takže ak bude nejaký update, že auto prestalo ísť alebo čo, tak sa ozvem, že ChatGPT to nezvládol, že je to chujko a budeme riešiť ďalej. Na budúce si môžeme opraviť napríklad to ABS-ko, to som tiež nikdy nerobil. Neviem ani, kde je ten senzor, je asi niekde na kolese pri brzde, alebo neviem. Môžeme si to zase podľa ChatGPT opraviť. Tak sa majte, ďakujem za pozretie a dajte odber. Všetko to robím iba pre odber, pre nič iné. Ja potrebujem odoberateľov. Tak dávaj odber hneď! Taký malý update k autu, tomu Citroenu, čo sme teraz opravovali. Auto už prešlo cca 150-200 km od tej opravy a zatiaľ bez toho, aby vyhodilo nejakú chybu. Ide zatiaľ spoľahlivo, takže dúfam, že to tak bude. Chcem poklepať na zuby. A zdá sa, že ChatGPT nám opravil auto, čiže super. Teším sa veľmi, že sa mi to konečne podarilo. Ak náhodou dačo bude, lebo ja toto video pridám, ak náhodou sa dačo stane, tak vás budem informovať. Dúfam, že nie a bude fungovať. Tak ďakujem za pozretie, majte sa pekne.